Hlučka naznačila, že práve začala pravidelná nedelná relácia, tak vitajte pri obrazovkách, pohodlne sa usate a som rada, že najbližšie minúty strávime spolu. Dnes sa pozrieme do sveta výtvarného umenia, do sveta divadla a do sveta nielen divadelných hier, ale aj tých detských, kedy sa detské rúčky hrajú s malými kockami. S kamerou sa pozrieme aj do knižnice medzi pánov spisovateľov a samozrejme zavítame aj na evanielickú faru. Počas týždňa bolo krásne počasie, takže sa nám veľmi dobre a príjemne pracovalo na terénoch. Z terénu sme sa presunuli do redakcie a z redakcie vďaka kolegom kameramanom a strihačom priamo k vám do vašich domovov, aby sme sa s vami podelili o atmosféru, ktorá vládla na rôznych podujatiach. S vami a pre vás práve začína. Vitajte. Sobota 19. október bola na podujatia bohatá. Na programe bol Lego víkend pre deti, divadelné predstavenie Verona, ale aj výtvarná kolónia pre žiakov. Talent treba rozvíjať už od útleho veku. Ak má dieťa záujmo nejaký druh umenia, treba ho v tom podporovať, povzbudzovať a dávať mu príležitosti na zdokonaľovanie sa a rast. Mladí výtvarníci, ktorí radi trávia čas pri farbách a štetcoch, sa mohli zdokonaľovať práve na jednej takej výtvarnej kolónii, ktorá sa konala v Starých Bánovciach. Okolo 30 žiakov druhého stupňa zo šiestich základných škôl z územia Staropazovskej obce sa minulý víkend stretlo na 7. obecnej výtvarnej kolónii, ktorá sa konala na brehu Dunaja v organizácii základnej školy Slobodan Savkovic zo Starých Vánoviec. Škola zabezpečila pre účastníkov materiál a potrebné pomôcky, aby mladí výtvarníci mohli rozvíjať svoj talent. Prvý raz som tu a kreslím školku, Uh, a pekne mi je tu. Ja som už druhý raz tu a aj kreslím e, brod a aj strami. Tu bolo pekne aj v Lani, dostali sme aj tempery a boli sme tu 2-3 hodiny. Pekná je príroda a, a už viem, čo už som nakreslila. Le, hneď zakončím. A pekne, pekne mi bolo prošlý pr rok a všetko, všetko bolo izloženo v sále v Starej pázove. Profesor výtvarnej kultúry Jan Agarský, ktorý tu sprevádzal žiakov zo základnej školy hrdinu Janka Čmelíka, vníma túto kolóniu ako dobrú príležitosť pre talentované deti. So žiakmi má dlhoročné skúsenosti. Čo sa týka Práci e, s deťmi. E, moja skúsenosť z týchto 30 rokov, koľko tohto roku mám, e, zdá sa mi, že deti na začiatku, znamená pre tých 20-30 rokov, e, mali viac trpezlivosti, boli vytrvalejší, mohli to e, viac sa venovať detailu práce a tak ďalej, kým dnešné deti sa mi zdá, že... E, Očakávajú, aby to bolo niečo rýchlo, razom, krátko, aby trvalo. A myslím, že má na to vplyv hlavne e, mobilné telefóny, technológie a tak ďalej. Oni hľadajú nejaké rýchle, e, rýchlo, aby prišli do nejakého výsledku, aby sa s tým no, vyfotili niečo alebo prekopírujú a tu je koniec. Keďže kolónia nemala súťažný charakter, nakoniec boli odmenení všetci účastníci. Ich zaujímavé práce, ktoré tu vznikli, budú začiatkom budúceho roka vystavené v predsále divadla v Starej Pazove a potom aj v chale základnej školy v Starých Bánovciach. Všetky deti sa rady hrajú a je pekné, keď sa vedia hrať aj dospelí. Kedy ste sa naposledy zahrali vy? Či už s deťmi, alebo aj sami. Ale pozor, počítačové hry sa nerátajú. O tom, aká je hra dôležitá, o tom hádam ani netreba hovoriť. Skôr treba v dnešnej, modernej, technologickej dobe podporovať deti, aby sa hrali s hračkami, či už bábikami, loptami, autičkami, kriedami, farbičkami, alebo aj s legom. Dospeláci z Novosadského občianského združenia Skockany pripravili pre staropazovské deti super lego víkend. Podujatie sa otvorilo v sobotu 19. októbra o 10. 10.00 v predsále živadla v Starej Pazove. V rámci programu bola pripravená výstava LEGO stavieb, kde si mohli vidieť napríklad mapu Srbska, mesta, vlakové súpravy, auta, transformery, zámok či zvieratka alebo roboty. Samozrejme mohli sa s LEGOM aj zahrať, a o zábavu tu bolo postarané na dlhé hodiny. Dnes som prišiel z koda. Na ak sa pozriem, ako to všetko vyzerá a ak sa ešte pozerám, na aké je to toho skladačky. A čo sa, čo sa ti tu najviac páči? Pa všetko sa mi páčilo, ale, ale všetko je také pekné. A pozrel si si aj tú výstavu, čo je na veľkých stoloch? Áno, veľmi krásne je to. Pekne mi je tu a naskladal som voľakú, voľakú motoru. A doma s čím sa najradšej hráš? S Lego a potom troška vyjdem voľka a majstrujem s drevom. Môj brat veľmi ľúbi lego, tak ho mama chcela počešiť za správu, že v sobotu a v nedelu bude lego festival, tak, som v, tak, tak v, vtedy som sa to dozvedel. A čo si už dnes tu urobil? Robím, ta, robím také auta a také hračky a potom sa s, kam, s kamarátmi z Vilkovej školy súťažíme, že ktorý vpred Ešte mi povedz, či si, si pozrel tú výstavu, čo je na veľkých stoloch a čo sa ti najviac páčilo? Áno, veľmi je to pekné. Naj, najviac sa mi páč, páčil ten trolejbus, čo ide do okolo mesta. Posledná otázočka pre teba. Doma sa s čím najradšej hráš? Ako? Doma sa najradšej hrám s Beybladeom. Čo tu robíš? Čo si tu už dneska všetko zmajstroval z Lega? Pa veľa toho. Napríklad tento tank. Aj ešte veľakého veci. Aj baš mi je pekné. Spravila som tento domček. Aj cítil sa výborné. Pozrela si si aj tú výstavu na veľkých stoloch. A no čo sa ti z toho najviac páči? Pozrela som si, páči sa mi najviac ako Disney zámok. Aj e, páči sa mi tam, kde je ako Srbsko spravené aj najvýznamnejšie ako mesta, aj tak, čo je, v nich sa môže vidieť. Tak máme rovnaký vkus, lebo ten zámok, aj to Srbsko sa aj mne najviac páčilo. Ešte mi povedz doma, keď máš voľný čas, ako sa rada hráš? E, keď mám voľný čas, rada robia vám sestram e, dom pre bábky. A každý deň v sesternici hráme sa s Legom. Aj ty sa ešte hrávaš s Legom niekedy? Áno. A dneska si už niečo stihla postaviť z Lega? A domček. S kým si tu prišla? A s bratov a sestrou. A ako sa tu cítiš medzi toľkými farebnými kockami? Veľmi pekne. Lego je obľúbené u malých aj väčších. Deti sa s ním hrajú nielen doma, ale aj v škôlke či škole. Hra s týmito farebnými kockami rozvíja jemnú motoriku, fantáziu, logiku či trpezlivosť. Vidím, že máte na tričku s kockami. Povedzte nám, čo to znamená. Povedzte nám niečo viac o tom vašom združení. E, pa, to je, nak, tak to pojme sa často... Ko e, e, razpravljamo, skotkali smo to, ali bo, e, e, urobili smo neki sed, ali često pojme zveni skotkali, to je simboličen naziv, ki je ljudi e, sedem osem e, členov naših, ki boli. E, prvi, ki so. jedni od njega zišli, i veoma, veoma voljeli Lego, a i veoma se počeli vele času prevazi do mena. Oni se zložili, bi na novaki na sposob urobili toto ako udruženje granjena, a bismo mi sa potom časti išli, 20-30 členov, koliko máme aktivnih, menej viac. A Mi e, na mena, mi skockavame, skockame veci, na mena za to tem na, naziv. A na mene, mi smo udruženje znači, ljudi ktori, ktori maju rad Lego, ktori se volje ih rad Lego, bez volja do koliko mame roku, a, i ktori voli me veci. A si kupi zadovaži nječe urobiti svoje, robiti takve toka vistavi, priđeće bi su mogli ih da bi se oni, ti ktori nemaju toliko Lego doma, aby mogli pri bi se mogli pekni celi dan vi bi aby, aby im bolo krasne, aby troku, uh, s pršćakami robili, aby trochu oľaké svoje idei realizovať. Nám je to hlavný cieľ. To znamená, že aj vy sa rád hráte s Legom. Kedy ste sa s Legom hrali naposledy a čo ste naposledy urobili, vytvorili? E, s Legom som sa hral e, včera večer, keď sme zakončili tuto e, e, tú časť, čo sme mohli zakončiť, postaviť všetko, bolo už asi 11 hodín. ja som potom odišiel domov, ja som myslel ešte jednu malú časť zakončiť, takže som to ostal len o 2 hodiny ráno ešte to zakončiť. Viem, že táto akcia sa konala aj v Lani a možno aj roky predtým. Ako by ste zhodnotili záujem detí? v Lani bol prvýkrát tu Pazove, aj ešte toľko nevedeli,

isti počet djeci stale stali Lego festival bol otvoren i počas celého vikendu od 10. do 18. hodini, a okrem općanskeho združenja Skockani se na organizaciju podijeljalo aj Centrum kulturi Stara Pazova, a djeci se už nje vedje dočkać kedi buđe djalši Lego vikend. V sobotu 19. oktobra večer pritiahla múza Tália do staropazovskej sály hrstku milovníkov divadla. Publiku sa predstavilo veličianske ochotnícke divadlo, ktoré prišlo zo Slovenska z okresu Dolný Kubín, a to s veselohrou Verona. Rozobrali sa tu témy, ako je svadba, láska, peniaze či ohováranie. Predstavenie v troch dejstvách trvalo takmer 2,5 hodiny. V krátkých prestávkach medzi dejstvami sa divákom predstavil aj veličiansky spevácky súbor Studnička, v ktorom okrem dospelých účinkovalo aj 5 detí. Početnú návštevu zo Slovenska viedol vedúci súboru Jan Šaliga. Naše ochotnícke divadlo bolo založené pred 105 rokmi, čiže máme 105 rokov. Blížime sa k tomu výročiu... no vaše divadlo je trošku staršie, tu na v Starej Pazove. A repertuár my hráme jedine klasiku a veselohry. Lebo ľudia v živote majú dosť trápenia, dosť slz, treba, aby sa rozveseli. Preto hráme len klasické veselohry. Táto hra sa pripravovala, začala sa pripravovať začiatkom októbra, čiže začiatkom 10. mesiaca. A dva až trikrát do týždňa sme skúšali po 3 až 4 hodiny. Začiatkom tohto oktobra? A nie, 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 nie. Pred rokom. Pred rokom, pred Premiéru mávame vždy u nás vo Veličnej 26. decembra, čiže na Štefana. A prezrate nám, kde sa nachádza Velična a koľko máte, aká výprava veľká ste prišli tu do Srbska? No, Veličná sa nachádza v okrese Dvoľný Kuby na Orave, čiže na Severnom Slovensku, pod Tatrami skoro. Je to tak 50 kilometrov od západných Tatier a prišli sme semka aj so speváckou skupinou Studničkov, nás je dokopy 22. Ja som tu nebol osobne ani raz, prvýkrát som tu, ale sa tu cítim veľmi dobre, lebo sú tu veľmi dobrí, úprimní ľudia a to si najviac cením. Hru Verona napísal Rudo Kazík a režíjne sa jej ujal Ľuboš Kivra. Odohráva sa v dedinskom prostredí a je popredkávaná veselými zápletkami. Hlavnú úlohu si zahrala mladá herečka, ktorá vo svete divadla debutovala. Ako sa teda k úlohe dostala? Bolo to tak, z hodov okolností vypadla im herečka minulý rok, tak Janko Šarigama oslovil, či by som to teda ju nahradila, zobrala. Tak tým pádom je toto môj prvý rok, prvá úloha tejto roli. A to je vaša prvá skúsenosť na... s herectvom? Prvá, áno. A videla som, že hráte aj na husliach, tak čo všetko ovládate, aké máte záľuby? A tak husle to už hrám od 4 rokov, 4-5, tak to je tak od detstva, tak hrávam v ľudovke vo viacerých a záľuby, šport, všeli čo možné, je to veľa. A mohli by ste v krátkosti povedať našim divákom, ktorí nevideli túto hru, o čom je táto hra a aká je vaša postava? Tak moja postava, som teda Verona a mám tam, jedne, mám tam, dvoch nápadníkov. Jeden, ktorý je môjmu srdcu blízky a druhý, ktorého nechcem, ale môj otec ma za ňo chce vydať, pretože je pri peniazoch a ja som vlastne chudobná dievčina z chudobnej rodiny. Maminku už nemám, že je iba s otcom. A je tam ešte krsná mama, ktorá vlastne tiež ide troška po peniažkoch. Takže s mojim otcom sa spikli a chcú ma vydať za Slavka, ktorý je vlastne... Uh, pri V Hlavnou postavou, okrem Verony, bol aj Jašek. A mohli by ste nám povedať, ako je to v reálnom živote? Lebo som sa dozvedela jednu zaujímavú informáciu. V reálnom živote je to môj snúbenec, áno, no a budúci manžel. Veronino srdce patrí Jašekovi, mladému pašerákovi, ktorý po nociach pašuje pálenku či konece z poľské hranice. Predstaviteľ Jašeka prišiel ako alternant a pred staropazovským publikom mal svoju absolútnu premiéru. Vypadol im herec, no a Janka s Jankom ma oslovili, či by som sa na to nedal, či by som nenaspravil nejakú náhradu. Ale tak môžeme to skúsiť, Možno to vyjde, možno to nevyjde, ťažko povedať. Každopádne niečo nacvičíme a uvidíme ďalej, ako to dopadne. Je to vaša prvá skúsenosť s divadlom, alebo už máte niečo za sebou? Úplne, úplne prvá. Prvý, prvý krát. Vlastne dnes to bolo prvý krát v živote, ako som sa postavil na, na javisko pred ľudí a niečo som zahral. A ako ste sa cítili počas skúšok? Nemali ste problém naučiť sa trošku iný jazyk, keďže tam bol poľský? Tak nie je to až úplne taká, taká poština, ako by mala byť. Je to taká, taká polština naša, taká vymyslená, takže bolo to úplne také, dalo sa s tým žiť, dalo sa to skúsiť, bolo to také v pohode. A mohli by ste nám povedať uh, také niečo najkrajšie vaše pocity, ktoré vám dáva táto práca a čo je možno na tejto práci aj ťažké? Tak ťažké je pre mňa asi, asi to, že vystúpiť pre tých ľudí a prekonať tú trému, ktorá príde úplne na začiatku. Ale, ale je to zase super, že vlastne sú, to, sú to, rôzni ľudia, ktorí držia spolu, stretávajú sa, posmejeme sa, podebatíme a proste vyplníme si ten voľný čas niečím takýmto, ako je táto hra a vlastne tie skúšky a všetko okolo toho. A ešte jedna otázočka, či vy osobne ste už boli niekedy v našich končinách a ako sa tu cítite? Ja osobne som tu ešte nebol a cítim sa tu veľmi dobre. Je to tu všetko super, príjemné, páči sa mi tu a isto by som sa chcel niekedy sem vrátiť. Hra je okorenená napínavými zápletkami, kedy sa do deja zamieša suveréna Mariša a chce Jašeka získať pre seba. V súbore som 5. rok, dostala som sa cez Janka Šaligu, tiež ma oslovil, sme v podstate z rodiny. Nejaké korene v herectve máme v rodine, takže možno aj to bol to môj veľký sen sa dostať na divadelné dosky, to som si aj splnila, čo sa týka aj folkloru. Divadelný súbor vystupoval viackrát na Orave, v Nitre, v Čechách aj v Chorvátsku. Zaujímavosťou je, že zadná kulisa, plátená plachta, na ktorej sú namaľované dedinské domy, je originál z roku 1928, kedy si ju veličianská evanielická mládež pre potreby divadla objednala u majstrov až v Brne. Drevené domčaky vyrobil vedúci súboru Ján Šaliga na mieru, aby sa zmestili do kufra, keď so svojím predstavením putujú po svete. Už piaty rok majú staropazovčania možnosť navštíviť počas jesene galériu Mirabrtka, kedy sa tam koná výstava Korene. Tento názov vznikol preto, lebo sa tu spájajú výtvarníci, vojnovodinskí Slováci alebo aj Srbi, ktorí majú slovenských predkov, teda slovenské korene. Ani tohto roku sme nemohli na Vernisáži chýbať. A pošepkám vám, na budúce si nejakú ďalšiu vernisáž určite nenechajte ujsť, pretože po slávnostnom otvorení je tam vždy možnosť porozprávať sa pri poháriku vínka alebo rakie s príjemnou skupinkou milých ľudí. Autorom myšlienky týchto výstav je akademický maliar Jan Agarský. Cieľom je prezentovať verejnosti svieže, nové diela našich umelcov, ktoré vznikli v poslednom období. Aby sa predišlo prípadným problémom s veľkosťou obrazov, vystavujú sa tu iba malé formáty. Hlavne doteraz mám tu takú malú tabuľku, vystavovalo tu 34 autorov, ktorí sa zapojili do, za týchto 5 rokov. Tohto roku je 22 autorov, lebo sa to mení, každý rok neúčinkujú všetci. Je taká skupina takých 8-9 autorov, ktorí každý rok sú prítomní na, na, na výstave. Aké tu prevládajú, dá sa zo aké tu prevládajú motívy, techniky? No, pointa je, že aby to bolo na papieri a aby to bol malý formát. Dali sme si tak orientačne A4 formát. A, poslali, a bi se to moglo aj praktički pošto poštovo poslati, da bi njenja museli autor imati neki problem s transportom. A hlavnije idzie o vodnoj tehniki, od krezbe, kolažu, maljbe, grafiki neke kombinovane tehnike, także da je sve se da. Z motívov prevláda príroda, človek, geometrické kompozície či abstrakcia. Na Vernisáž prišla početná skupinka výtvarných nadšencov, ktorí mali jedinečnú príležitosť rôznorodé diela si nielen pozrieť, ale sa aj porozprávať s mnohými autormi obrazov. Vystavovala som štyri klarát, len minulý raz som nevystavovala. Tento raz vystavujem pastely, ale Predstavila som sa na tejto výstave s rôznymi technikami, ako čo je aj digitálny print, s grafikami, kresbami a tak. A tohto roku aké sú to motívy? E, to sú také experimentálne, ešte som také niečo nevystavovala. To sú ako taká, taká chvíľková inšpirácia. E, sú to kvety orchideje. V posledných rokoch už sa zaoberám e, abstraktnou geometriou. znamena tu predstavljaju štiri prace, to je digitalna tlač, dakle je to digitalni print, štiri prace 2017 až 2019 rok, znamena to ako bo malbe, tak i teraz robima i grafiku. Tu se už zúčasujem štvrti rok, koren je pet mi je štvrti raz ako sam to. raz na tejto... Tak, Na výstave. Aj robím technikom pastelov. E, to je suchý pastel na papieri. Aj, najradšej aké motívy robíte? Všetko. sa možno byť najľakšie, ale najchytrejšie robia. Portrety sa ťažké, aj zahtemnješe, robima i to, mrtve prirodi, tako, čo ja abstrakciju baš ne volim, tjeto poznanstva, jer je ja mam za tih to preko 30 rokov, a i druženja na Bienalah, najčastješ je na Bienalah Petrovci, a eto, od skora, od skora i tuto bazove, a i to mi je naj... Porota v zložení predseda Sáva Stepanov, Jozef Klátik, Ďula Šanta a Jan Agarský sa rozhodli prvé miesto udeliť Alene Klátikovej za koláž s názvom Asuncion. Ovo su radovi iz ciklusa koji se bavi pitanjem identiteta, neke introspekcije, građenje sobstvenog karaktera, razbijanje šablona, neka potrebna za originalnošć u to pitanje ko sam. I tim svojim radom želim da postaknem ljude da treba da teši da budu originalni, prirodni, a ne da se ugledaju na neki šablon. Već duže vremena se bavimo ovom tematikom i trudim se da predstavimo ove glavolike oblike koji Ne treba da definišu neki spoljašnji portret, već više neko unutrašnje emotivno stanje mojih likova. Bavim se pre svega grafikom, ja sam grafičar, ali i slikam i kolažem se bavim. Vistava potrva do 3. novembra, a Ďalej poputuje do Srijemske Mitrovice. Mnohí z nás radi čítame. Máme doma vlastnú knižnicu, teda police zaplnené knihami, alebo si knihy môžeme požičiavať aj v Staropazovskej knižnici. Knihu môžeme chytiť do ruky bežne, každodenne, ale uchytiť si chvíľku so spisovateľom, to sa nám nepodarí každý deň. Jedna taká výnimočná chvíľa sa stala vo štvrtok podvečer práve v spomínanej knižnici, kde sa konal literárny večerok s troma spisovateľmi z klubu nezávislých spisovateľov Slovenska. A ktorí traja to boli? Pozrite sa sami. Vo štvrtok večer sa v priestoroch knižnice Dositeja Obradoviča konal literárny večierok, na ktorom sa publiku predstavili traja spisovatelia z klubu nezávislých spisovateľov Slovenska. Program otvorila riaditeľka knižnice Dragana Milašová a večierok moderovala Nataša Filipová. Prítomným sa najprv predstavil host zo Slovenska, ktorý predstavil svoju zbierku básní Amonit a prečítal z nej ukážky. Táto kniha vyšla aj v Srbčine. Bol som tu kedysi dávno hneď po skončení vojny, ale naposledy v Lani, práve takto pred rokom, na Belehradskom knižnom veľtrhu. Nenazdal som sa, že do roka bude príležitosť prísť znova a že tá príležitosť je veľmi konkrétna, pretože to je vlastne táto moja kniha v srbskom jazyku. Tak nám trošku bližšie predstavte, ako vznikla, s kým ste spolupracovali. Pred rokom sme okrem iného navštívili aj stánok vydavateľstva Prometej. Rozprávali sme sa s Mirom Demákom, on je taký náš veľký priateľ, priazní vec, prekladateľ, hlavne poezie zo slovenského do srbského jazyka. Akurát pred rokom vyšla vo vydavateľstve Prometej v podobnej knižnej úprave zbierka básni Márie Ferenčuhovej Imunita. No a vznikla myšlienka, či by teda neprichádzalo do úvahy vo vydávaní tejto série pokračovať. A pán riaditeľ vydavateľstva bol taký ochotný, otvorený, že povedal, prečo nie, že veľmi rád. No a tam niekde bol zárodok tej myšlienky, myslím, že to ostatné potom už bolo v rukách prekladateľa Mira Demáka. A čo sa vnútri tej knihy nachádza, aké sú tam možno témy, o čom píšete? Ja som veľmi rád, že je tam práve to, čo tam je. V podstate sú to zobrané básne, ktoré som napísal od roku 2000, do roku 2016. Takže je to určitý uzavretý celok alebo určitý oblúk, tak nejak by som povedal, myslím, že ak som mal vo svojej tvorbe prvý oblúk, to boli 90. roky, potom toto predstavuje druhý oblúk, pretože cítim, že čosi sa uzatvára a niečo nové zase začína. Takže v tom zmysle toto je ucelená kolekcia. Básni. Ďalší spisovateľ a tiež prekladateľ známy rodák zo starej pazovy Miroslav Demák predstavil okrem Kuniakovej knihy v srbskom preklade aj svoju knihu, ktorá tiež vyšla po srbsky Vranica Anica i Crný princ Ivan. Príležitosti sa vždy nájdú, ale tento rok je tých príležitostí nesmierne veľa. Základná príležitosť je vydanie knihy Juraja Kuniaka v mojom preklade Amonit, vydanie mojej detskej knižočky Vranica Anica, i Crný princ Ivan v Srbčine, ale je to aj Smederovská pesnička jeseň, na ktorej som sa zúčastnil a aj Belehradský veľtrh kníh, ktorý som nevynechal od roku 1974 do dnes ani jeden. Slovo dostal aj tretí muž z klubu Martin Prebudila, ktorý hovoril o najnovšej antológii slovenskej poézie v Srbsku. Keďže je týždeň knihy, tak samozrejme v rukách držím knihu, ktorá praktički na samom začijatku knjižne oveljitra u Beljaradži je čerstvo bila vitlačena, a už ponđelog smo imali takvu malu prezentaciju na stanku pokrajinskeho sekretarijatu pre narodnostne menšini. Čiješ utorog smo ju predstavili na povodje slovenske oveljitstva u Beljaradži. Iđe o antologiju slovačke poezije u Srbiji. ktorá prakticky obsahuje druhú polovicu 20. a začiatok tohto storočia. Nachádzajú sa v nej 26 básnici, teda od toho prvého moderného, povedali by sme, básnika Juraja Mučeního, ktorý nešťastne zahynul Harkove na Ukrajine počas druhej svetovej vojny. Generačne blízky mu pa, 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 Múče, Pavel Mučej, predtým ešte Paľo Bouš, Michal Babinka, Jan Laba, Daniel Pixiades, až, až po mladú trojku, povedal by som, najmladšiu, Michala Biereša, nášho Miroslava Šipického, ktorému nedávno vyšiel básnický debut v slovensko vydavateľské centre, a dve poetky, Katarína Mostáková, Bagdašova a Zdenka Valentová-Beličová. Takže my si, sme si spolu sme ju pripravovali a výber robili, potom aj prekladali spoločne s Vladislavom Čáni, kamarátom, kolegom, básnikom, prekladateľom. A mali sme taký pocit, že je nedostatok alebo dopyt po takejto knihe. Čo znamená, že predtým podobné antológie pripravovali Vício Oroniec, Adam Svetlík. profesor na Novosadske univerzice, ali stale je to bilo obmezane vojvodinskim prijestorom. Znamena, poezija, slovačka poezija u Vojvodini. Mi smo je trošku prekročili ti ranjice, a mi se izmesili že treba, aby aj, v Belehrade a južnejšie, teda v celom Srbsku, akceptovali túto literatúru, ktorá je súčasťou nielen vojvodinskej literatúry, ale celosrbskej, tak ako čo sa pomaly začenuje aj do celoslovenskej na Slovensku. Niekoľko zo spomínaných titulov dostala knižnica do daru. Knihovnička Nataša Filipová priblížila, aké knihy v slovenskom jazyku sa v knižnici nachádzajú. Naša knižnica je, sa môže pochváliť vyše 10 tisíc kníh v Slovenčine. Od to máme od odbornej literatúry do beletristiky. Takže študenti si môžu zadovážiť knihy pre štúdie, ak je to lingvistika, jazyk, história. A tu sa aj beletristika, básni, romani a všetko to, čo môže zaujímať za, lebo za dobrú náladu, lebo na voľaký voľný čas. Veľmi je dobre, že nám dochádzajú e, spisovateľia zo Slovenska a vydavatelia, ako čo je pán Demak, za to, že naša knižnica ka, ka, za každým stretnutím je bohačia o niečo knih. Oni donesú nadar, sú donátori naši a takže na veky, eto, pre pár mesiaci sme postali bohači, Matija Bečković na Slovenčinje, a teraz me dostali knjihu Konstantinovo raskršće na Slovenčinje. I aj obratno, znamena tijeto dve kulturi, dva jazika, dve liter literaturi v našoj knjižnice sukromnje kromlje žiju, aj budu aj nađa režić. Aj izme hrdi na to. Keď sa vrátime k trom pánom a ich dielam, odde neskôr boli spomínané tituly predstavené aj v Belehrade na 64. knižnom veľtrhu. Vďaka usilovnej a trpezlivej práci prekladateľov teraz môžu čitatelia aj v srbskom jazyku čítať to, čo napísali naši Slováci. Dávame vám do pozornosti prehliadku ochotníckých slovenských divadelných predstavení s názvom Divadelný Vavrin, ktorý sa práve včera slávnostne otvoril u nás v divadle v Starej Pazove. Pred samotným oficiálnym otvorením sa v predsále divadla konala vernisáž výstavy Filipa a Michala Lašutovcov. Vavrin bol otvorený o 18.00 hodine a potom sa divákom predstavili prvé dva súbory. Ochotnícke divadlo Janka Čemana z pivnice s hrou Tajomný šepot a za ním najavisko nastúpi herci zo Slovenského kultúrno-osvetového spolku Detvan z Pančeva Vojlovice s hrou druhý v poradí. Aj dnes sú na programe dve predstavenia, takže vás srdečne pozývame do divadla o 18. hodine na hru Navždy susedy v prevedení hercov z Ochotníckého divadla Michala Benku Uču z Lalite a o 20. hodine sa predstaví Kultúrne centrum Aradáč s hrou Zabíjačka. V pondelok a útorok bude pauza a ďalší podrobný program divadelného Vavrína nájdete vyvesené pred divadlom alebo sa dá nájsť na viacerých miestach na internete, napríklad na stránkach centra kultúry Stará Pazova alebo napríklad na kulpin.net, alebo sledujte našu RTV, kde vám určite včas budeme dávať ďalšie informácie. Už dlhú dobu sa v Starej Pazove dvakrát ročne koná Second Hand Bazar, je to vždy na jar a v jeseni. Aj keď je v poslednom období v našej obci tzv. sekáčov, ako hub po daždi, ja som napočítala na rýchlo 6, myslím, že tento na evanielickej fare má pridanú hodnotu, a to z viacerých dôvodov. Sú tu bezkonkurenčne najnižšie ceny, peniaze z predaja sa využijú pre potreby evanielickej církvy alebo na humanitárne účely, a čo sa nepredá, to putuje do Červeného kríža. Tohto jesenný second hand bazár sa konal od pondelka 21. do piatku 25. Ako to tam vyzeralo, to sa dozviete hneď. My sme sa na second hand bazár vybrali v strede týždňa, v stredu a vyberať naozaj bolo z čoho. Tento bazár má už dlhoročnú tradíciu. Koľko je to rokov? Toto je 24. v poradí a keďže poriadame dva ročne, tak je 12 rokov. A organizujú ho členky z oltárneho krúžku žien Tabita. Čo to vlastne znamená Tabita? Prečo taký názov? No to nebolo hneď na začiatku. Najprv sme boli oltárny krúžok mladších žien, keďže tu začali fungovať prevažne mladšie ženy. Tie staršie fungujú aj ďalej pri oltárnom krúžku staršom. A pozdiešie sme si zvolili tento názov podľa ženy Tabity, ktorá pomáhala šiť ľuďom z Biblie, že na skutkoch sa nachádza tá žena. Čo všetko tu môžu návštevníci na stoloch vidieť a musím potvrdiť, že tovaru je naozaj dosť? Áno, je rôznorodý tovar, prevažne je to šatstvo, hodiev, obu. Nie len sezóne, keďže teraz ide zima, ale jest to proste ľudia, keď upratujú svoje skrine, prinesú aj jarné, letné veci, obu je tu aj postirne prádlo, záclony, nejaké doplnky do domácnosti a to je hlavne to. Ako by ste zhodnotili tohto roku teraz na tomto bazáre, návštevnosť a čo si tak ľudia najviac skupujú? A chodia aj muži či väčšinou ženy? Chodia aj muži, aj ženy. Muži chodia aj sami, bez manželkov. Teda vedia, čo chcú, Hlavne si kupujú nohavice, košele, svetre. Hľada sa dosť pulovríky, aj tieto vesty zimné teraz prevažne sa hľada. Ale kúpia si niekedy aj to, čo neplánujú a proste sa im dostane do rúk. Ste spokojná s so účasťou? Prvý deň je vždy najnavštievenejší. Tento rok sme mali na jar takú slabšiu navštívenosť. No v porovnaní s tou jarnou navštívenosťou prvý deň presahoval navštívenosťou aj kúpou celý bazar jarný. Takže začia som spokojná. Dnes je tretí deň, ešte máme dva dni. No uvidíme dokonca, ale zdá sa, že ľudia, keď sa ohlási, oznámi, že, že je tovar aj zo zahraničia, že je navštívenosť lepšia. A tento raz máme naozaj pekný tovar aj od našich ľudí, aj zo zahraničia z Nemecka. Aký je tu najlacnejší a najdrahší tovar? Koľko dinárikov si máme pripraviť? No najlacnejší je takých možno 50 dinárov, detské nejaké hračky alebo také nejaké drobnosti. A Prevažne je 100 dinárov, to sú nohavice, blúzky, svetre, košele, to je skoro všetko po 100 dinárov. A najdragšie sú kožené bundy, tie sú 1000-1200, ak sú pekne zachované. A kabáty, tieto vlnené, tie sú asi 300 dinárov. Hovorili ste, že toto už je 24. krát, čo sa to organizuje. Keď sa potom tie peniažky nazbierajú, ako ich využívate? No, využívame ich, nikdy dopredu nevieme, na čo by sme ich využili. I keď niekedy máme nejaké potreby, tak potom jo, keby sme si zozbierali toľko a toľko peňazí, kúpili by sme to. Mnoho vecí je pokúpené, ako do Novej Fary, tak aj stará, kým ešte fungovala, tu bolo vynovené líčenie stien, záclony, dláška, všeličo. Na Novej Fare, kým sa ešte stávala, sme prispievali každý rok aj na fasádu, aj na úpravu, proste peňažne a potom sme celú kuchyňu sme z týchto peňazí upravili, ale aby nebolo želiem do svojho, hrabeme, teda pomáhame aj núdznym, keď sa niekto objaví, že potrebuje naliečenie peniaze, tak zaplačíme, hoci je to aj neznámy, aj, aj z, iného mesta, že nevieme proste, že sme výzvu, hlavne ak sú deti. Aj ohrev sme kupovali, palivo, aj jednej starenke, ktorá žije už neboha, aj jednej mame, ktorá žije sama, so synom sme kúpili. Potom posielame každý rok jednu spolusestru, prispievame časťou na tábor do Crikvenici, ktorý sa poriada raz ročne. A keďže je tu toho tovaru veľmi veľa, ak sa náhodou nevypredá všetok, čo potom ďalej s tým tovarom? Nevypredá sa nikdy všetok, ale ani všetok ho neodpracujeme. Dávame do Červeného kríža väčšiu časť a jednu časť necháme, lebo nikdy nevieme, koľko sa nám v nasledovnej zbierke prinesie. A niekedy sa aj stane, že to, čo sa minulý raz nepredalo, predá sa o dva bazáre. Dajme tomu, my už niečo poznáme. A dávali sme, v sme dali, poslali aj do Ľuby, do církevného zboru, takže si aj oni pokúpili to a prispeli sme ich církevnému zboru. To pani Farárka tam fungujú, ako to je ich zbor, v ktorom sa oni ešte ordinujúci kazateľ. Takže urobíme to aj toho roku. Tak aj Červený križ samozrejme to do celej obci potom rozdávajú. Vážení diváci, srdečne vás zdravím v relácii Hrad Prepevný. Dnes máme medzi nami vzácnú návštevu z Nemecka. Je to mnohým vám známy pán farár doktor Roland Werner, ale tento raz je tu na aj s jedným kamarátom, našim spolubratom, ktorý tiež povie pár slov o sebe a obaja povedia o účele ich návštevy v Srbsku. Pán Farar, môžete nám povedať, s akým účelom ste prišli tento raz do Srbska? Dear Pastor, can you tell us what is the goal of your visit this year? Good morning, good morning. Uh, I'm happy to be here again in uh, Serbia and in, in, in Stara Pazova especially. Uh, I'm visiting because I've become friends of the people, friends of you and the church and of the people here. Uh, A uh, chcem povedať toľko, že som sa už stal priateľ, kamarát s mnohými z vás tu na v Srbsku, tak som prišiel vás znova navštíviť. I have learned about the rich history, especially of the church here in Stara Pazova, and I was able to celebrate with you two, hundred, uh, two years ago the 500th anniversary of Luther's Reformation. Zoznámil som sa s veľmi bohatou históriou vo vašom prostredí, vášho církevného zboru, vášho národa a taktiež pred dvomi rokmi som mohol s vami osláviť výročie 5. reformácie. And I think that the message of the reformation, which basically is the message of the Bible, is still valid today. A myslím si, že ten odkaz, ktorý nám dáva reformácia, je aj dnes, je aj dnes aktuálny. The reformers had four slogans which uh, expressed the essence of the faith. Reformator imali 4 wety, które wyswetlili właśnie ten zmysel Solus Christus, Christ alone. Jedynie Kristus. Sola Scriptura, the Bible alone. Jedynie Pismo, Boże Slovo, Biblia. Sola Gratia, grace alone. Jedynie Milosť. And Sola Fide, only by faith. A so, I think we all, especially in our world, in Germany where I am, and maybe here also, people are under a lot of stress. And uh, so, the gospel of grace is that you are accepted by God no matter how much you work, how

Uh, we don't like each other. My ako ľudské bytosti často odsudzujeme jedni druhých, mnohokrát ani vlastne nemilujeme iných. God in Jesus Ale to evangélium z Božieho slova Ježiša Krista nám hovorí, že Boh prijíma, akceptuje každého jedného z nás. of course this leads to faith in him. It's, it is, so we receive his grace and we in faith. A toto ďalej vedie k tomu, aby sme my odpovedali na túto jeho milosť našou vierou, našou dôverou v Neho. So is faith? Faith is trust. Teda viera je dôvera. I trust you and you trust me. Ja tebe dôverujem, ty dôveruješ mne. And we can trust God because he is good. A že my môžeme tiež dôverovať Bohu, lebo Boh je dobrý. Or as the Bible says, God is love. Alebo ako Biblia hovorí, Boh je láska. And how do we know that God is love and is not just a blind destiny? Ako my vieme, že Boh je láska, nie je nejaký, e, nejaký, osud. And this is where the third solus comes in, which is solus Teda ne, nejaký slepý osud. A teraz prichádza to tretie, teda jedine Kristus. Because in Jesus Christ we see the love of God. Pretože v Ježišovi Kristovi my vidíme Božiu lásku. Preto keď sa pozeráme na Ježiša, na jeho skutky, keď pozeráme na jeho slova, na ukrižovanie, v tom vidíme tú lásku. Preto nazývame sami seba kresťania, to je podľa mena Kristus. Teda niekto, kto nasleduje Krista, je, kto je priateľ Kristov, je vlastne kresťan. So we have a sola gracia, the grace of God we have sola fide, the faith, in Christ alone and uh, solus Christus. Teda, mali sme milosť, mali sme vieru, máme jedine Kristus. And how do we know all of this? ako toto všetko vieme, že je tak? This is where the fourth solus comes in, sola scriptura, the Bible alone. To je tá štvrtá vec, teda z Božieho slova, z Biblie, to je solus, scriptura. So for many people the Bible is an old book. Pre mnohých ľudí Biblia je nejaká stará kniha. And maybe the is old, we don't it možno aj preto, že jazyk prekladoch je taký starší, nerozumieme ľahko, čo tam píše. Alebo možno si myslíme, že Biblia je iba pre nedeľu ráno, pre veriacich, pre služby Božie. Ale ja vidím v mojom živote, že Biblia je veľmi spojená s každodennosťou. And if we understand it well, it speaks directly to our hearts, it speaks to our life questions. Mojim životom a vidím, do údielov, do, do mojej and I'm working with many young people in Germany, and I find many young people who are looking for meaning in life. Pracujem s ľuďmi, ľuďmi a vidím, života. And for me, it is a joy. to help people to find and discover the Bible and through the Bible to discover Jesus and faith and grace. A pre mňa je veľkou radosťou, že môžem im ukázať Božie slovo a oni potom cez to Božie slovo, Bibliu nájdu aj vieru, aj Krista, aj e, milosť Božiu. And uh, I brought a friend of mine from Germany with me. Teda priviedol som vám jedného kamaráta z he, Nemecka. He is Kam a normal young man. On je normálny mladý muž. Uh, and of course he's good looking young man ktorý pekne vyzerá. Ale on je tiež jeden, ktorý verí v Bibliu, ktorý verí v Ježiša a niečo nám o tom povie. Ja som Georg, 27 ročný, z Nemecka. Uh, študoval som, alebo som inžinierom. And I got befriended to Roland. We met in Egypt. Rolandom sa zoznámil v Egypte. Uh, because I did in, e in Egypt an internship uh, in a social project but also to share my faith to the Egyptians. to volunteer, And in the church there I met Roland. A tam v kostole, teda na službách Božích som stretol Rolanda. And so he brought me to Serbia that I can see uh, Serbia and meet uh, all the wonderful people here. A on ma priviedol aj do Srbska, aby som sa stretol s mnohými uh, dobrými ľuďmi v Srbsku. What does faith mean to you personally as a young man? Čo viera pre teba osobne znamená ako mladého muža? Uh, yeah, faith uh, means for me personally uh, Jesus Christ uh, in easy answer. So because he is the way, he's the truth and he's life. Um, and he gives me orientation, hope and a meaning in my life. Pre mňa viera, mohol by som najkračšie povedať, znamená Ježiš Kristus. A ja pridám tu aj po nemecky citát z Biblie, práve to, čo povedal, že Ježiš Kristus je cesta, pravda a život. Teda uh, on mi dáva orientáciu v tomto živote, zmysel v tomto živote. Were you always living uh, like a believer in Jesus or how did this come in your life? Si vždy žil ako veriaci v Ježiša Krista, alebo ako prišla, ak prišla táto zmena do tvojho života? no, um, first I was, I was not really believing, I, I, I think I was a Christian. Ja som najprv vlastne neveril, myslel som si, že som kresťan, ale som nebol. but um, i i wasn't a christian i wasn't a good person uh, I was really egoistic Vtedy, v tom čase som egoisticky orientovaný, som osoba. I searched for sense in life and money in, uh, in my career and but I wasn't happy then I met Rick. Christians which have really faith and who really believe in the Bible and then I that was uh, wondering me and then I started to read the Bible. Potom s a, a verili aj Biblii, a nich and it was really impressive for me how Jesus is and how he lives. And I, I realized I want to be like him and since then I, I followed him and a bol som pozitívne prekvapený tým, že som sa dozvedel vlastne o Ježišovi, ako on žil, čo hovoril a chcel som vlastne potom aj ja začať takto žiť podobne. Pretože on nám ukázal tú pravú lásku na kríži, lásku Božiu. So thank you, Georg, for your personal sharing and testimony. Ďakujeme Georg za tvoje svedectvo, za svedectvo tvojho života. Thank you my friend Pastor Igor Feldy for inviting us again to start of Azova. Ďakujem aj teda za pozvanie do starej Pazovy mne. We have been in Belgrade in Novi Sad and we've shared with many people and we find that the young people here in this country are very open for new ideas. Boli sme v Belehrade, boli sme v Novom Sade a tam sme vlastne sa rozprávali s mladými ľuďmi a zistili sme, že sú mnohí mladí ľudia v Srbsku otvorení pre tieto veci. And as Christians we know the best message in the world. A my ako kresťania máme tú najkrajšiu, najlepšiu správu na celom svete. A to je správa, je to odkaz viery, lásky a nádeje. A us, je to viera v dobrého Boha, ktorý nás miluje. A ktorý je láska a táto láska pre nás je viditeľná v Ježišovi, ktorý zomrel za nás na kríži a taktiež nám ukazuje svoju lásku v mnohých detailoch v každodennom živote. And then he is a God of hope, which means that we have a hope for now, for this moment, for tomorrow and for eternity. A tiež nám dáva nádej, máme nádej pre túto chvíľu, pre budúcnosť, ale dokonca aj pre celú večnosť. So it's the best message and we should share it. Teda to je najkrajšia správa a my by sme mali o tom všetkým hovoriť. Church, church, a to please? musíme robiť aj v kostole, ale aj ako sa teraz nachádzame mimo kostola. Do you agree, uh, Igor? Či Igor súhlasí? Áno, súhlasím. I do agree. Okay, okay. thank you guys. May God bless you on your life, in your life. Ďakujeme a nech vás Pán Boh požehná. Vážení diváci, to boli naši hostia z Nemecka, prajme vám požehnaný zvyšok dnešnej nedele a porozmýšľajme o tom, čo nám aj tentoraz pán Farár Roland Werner odkazuje. pevný je vždy na konci, takže toto je už bodka dnešného vysielania. Sme radi, že ste nás sledovali až do tejto chvíle. Buďte si istí, že vás aj o týždeň radi poinformujeme o spoločenskom živote v našej obci a budem veľmi rada, ak sa na niektorých podujatiach aj stretneme. Osobne sa dnes pôjdem pozrieť na divadelný Vavrín. Na programe sú dve predstavenia, a to o 18. a 20. hodine. A nepríďte o hodinu skôr, pretože tejto noci sa menil čas, od dnes fungujeme podľa zimného času. To znamená, že sa v noci ručička hodiniek posunula z 3. hodiny ráno na 2. hodinu. Verím, že ste si ráno preto o hodinku dlhšie pospali a že ste teraz v dobrej nálade aj vďaka našej relácii, ktorá vám vždy chce spríjemniť pokojné nedelné chvíle. Dovidenia o týždeň.